Moje meno je Natália Antošová a ja som riaditeľka EFC Akadémie. A my sme vzdelávacia inštitúcia, ktorú vediem a týmto spôsobom dávame vedieť našim klientom alebo potenciálnym klientom o možnostiach vzdelávania od nás. Pani Jarmila, tým, že sme tu v takom maličkom počte, tak ak máte záujem, môže byť tento webinár aj taký ako obojstranný. Povedzte nám, prosím vás, že akú organizáciu zastupujete? Dobre, výborne. To mi dáva dosť dobrú informáciu k tomu, čím začneme. Takže ja rovno idem zdieľať obrazovku a uvidíte vlastne, že aké sú možnosti vzdelávania aj pre mládež. Tým, že vy ste rôzne verejné inštitúcie, máte v zriaďovateľskej pôsobnosti rôzne ďalšie inštitúcie. Áno, napríklad mestské úrady majú základné školy a materské škôlky. Takže to, o čom sa budeme baviť, prosím vás, vnímajte tak, že nie len pre svoj úrad, ale ako sú to aj možnosti vzdelávania pre vaše zriaďovateľské inštitúcie. Ja idem teda zdieľať tú obrazovku a pustíme sa do toho. Takže len mi prosím vás povedzte, či vidíte. Dobre, super, ďakujem. No, takže ideme na to. Takže, ako som povedala, my sme vzdelávacia inštitúcia. Začali sme najprv ako občianske združenie. V dnešnej dobe už máme aj SROčku, budúcnosť vo vzdelávaní SRO. A sme zapísaní v registri certifikovaných vzdelávacích inštitúcií Ministerstva školstva. Prečo a ako robíme to vzdelávanie? No, ide o to, že my nevieme robiť nič iné, lebo nás to strašne baví. A preto vždy vymýšľame, vytvárame moderné, zaujímavé, atraktívne vzdelávacie metódy, tak, aby to bavilo aj tých našich účastníkov kurzov. Takže okrem zamestnancov verejnej správy a podriadených inštitúcií vzdelávame najviac zo všetkého pedagógov v školách, základných a stredných školách najmä. Potom vzdelávame zamestnancov firiem, ako aj v zdravotníctve alebo zariadenia sociálnych služieb. Dnes si o tom povieme. Takže to, čo hovoria naši účastníci kurzov, je, že tie kurzy im veľmi rýchlo ujdu, pretože sa celý čas bavia a tí lektori sú aj s týmto dôvodom alebo s týmto zámerom vyberaní. Takže nie sú to iba profesionáli, ale sú to aj veľmi dobrí psychológovia, i vysoko empatickí, trpezliví ľudia a aj herci. Takže preto nás to baví, lebo proste keď vidíme tých ľudí a ten dosah, aký má to vzdelávanie na ich život, tak proste neviem si predstaviť robiť v živote niečo iné. Chcem tu ešte pripomenúť na začiatku, kto môže realizovať vzdelávanie z verejných zdrojov. Podľa novely zákona o vzdelávaní dospelých, najnovšej, ide o to, že vzdelávanie, ktoré je hradené čiastočne alebo úplne z verejných zdrojov, môže byť realizované len certifikovanou vzdelávacou inštitúciou. Ako som na začiatku povedala, my sme zapísaní v registri certifikovaných vzdelávacích inštitúcií. Nájdete nás tam na prvej alebo druhej strane a ak si prajete, ja kliknem na tento odkaz a aby ste si, toto je odkaz priamo na register a teraz vám ho skopírujem rovno do chatu, aby ste môžete si ho uložiť a kedykoľvek sa k nemu dostanete. Počkajte, kde máme ten chat? Ľudia. Tu je chat. Takže ja vám to sem skopírujem. Tak, idem naspäť. Malo by vám to už prísť. Idem naspäť do prezentácie. Tak, spolupracujeme na štátnej úrovni. Nám ide o to, aby sme boli a fungovali ruka v ruke so štátom v súlade s ich iniciatívami. Takže čo sa týka zdravotníctva napríklad, nie len, že vzdelávame v nemocniciach, aj ja osobne vzdelávam najmä na psychiatriách, lekárov, primárov, hlavné sestry,
rôzne deeskalačné techniky a ďalšie kurzy, ktoré majú povinnosť zo zákona sa vzdelávať. No, takže nie len to, ale spolupracujeme aj priamo s ministerstvom zdravotníctva na pláne obnovy a podobne. S ministerstvom školstva, samozrejme, ak sme certifikovaná vzdelávacia inštitúcia, tak samozrejme aj s ministerstvom školstva. Čo sme hrdí, sme ekonomickým partnerom Združenia miest a obcí Slovenska, čo je pre nás podsta a zároveň veľká česť, že sme získali dôveru pána predsedu Božika a jeho kolektívu v tom, že naozaj sme len jedna z 3 vzdelávacích inštitúcií, ktorí sú partnermi z MOSu. Tiež máme akreditované kurzy Slovenskou komorou psychológov a pokiaľ máte vedomosti, na čo je zriadená Aliancia sektorových rád, tak aj v nej sme zapísaní ako oprávnený poskytovateľ vzdelávania v digitálnych a zelených zručnostiach. Takže, ako hovorím, ten zákon o vzdelávaní dospelých sa veľmi sprísnil, ale my sme radi, lebo tým pádom nás pekne oddelia od rôznych pofiderných vzdelávačiek, ktoré nekontrolovateľne predávajú kurzy ľuďom. Toto sú fotografie z našich kurzov. Vidíte tu naozaj, že rôzne cieľové skupiny. Ako som povedala, vidíte tu zdravotníkov, pedagógov, vidíte starostov, v strede hore sú starostovia, to sme boli na sneme z MOSu. Vpravo dole vidíte zamestnancov Žilinského samosprávneho kraja spolu s riaditeľmi stredných škôl a dole v strede vidíte aj priamo deti, pretože my vzdelávame aj deti v školách finančnú gramotnosť. Takže to naše pôsobenie je široké a vďaka úžasným lektorom a nášmu tímu to naozaj robíme s láskou a je to cítiť. Takže ako som hovorila, že dnes sa zameriame nielen na kurzy, ktoré sú priamo pre úrad, ale aj pre zriaďovateľské organizácie, ktoré patria pod verejnú správu. Takže rozdelila som túto prezentáciu a kurzy pre zamestnancov úradov a inštitúcií verejného sektora. Tam najväčšie výzvy, ktoré my vidíme počas tých kurzov, keď robíme analýzu vzdelávacích potrieb, najviac je problém komunikácia. Hej. Niekde máme útočnú komunikáciu, inde sú zase príliš pasívni, potom sú zlé vzťahy v kolektívoch. To sa prenáša do klientskej spokojnosti a už to ide dole vodou. Takže komunikácia. Hneď následne druhá najväčšia téma na úradoch je duševné zdravie. Duševné zdravie a prevencia vyhorenia je však témou všetkých našich cieľových skupín, nie len na úradoch, ale aj vo firmách, aj v školách. Tiež máme kurzy zamerané na GDPR, tak aby inštitúcia nemusela platiť drahé externé spoločnosti, aby im vytvorila smernice na ochranu osobných údajov. Máme na to špecialistov a učíme to tak, aby ste si to vedeli robiť svojpomocne. A čo sa zameriavame, a opäť taký náš kurz s Iskrou, to sú tie digitálne zručnosti a umelá inteligencia. A bezpečnosť a prevencia kriminality. K tomu sa dostanem za malý moment, keďže ste, pani Jarmila mi povedala, že sa zameriavate na prácu s mládežou, tak rovno prejdem k bezpečnosti. Avšak ešte tu máme dve cieľové skupiny. Máme tu zamestnancov škôl a kultúrnych zariadení. Ich vzdelávame v digitálnych zručnostiach. Aj dnes sa napríklad predal kurz na umelú inteligenciu pre jednu strednú veterinárnu školu. Finančná gramotnosť v pedagogickej praxi, ale aj priamo pre deti a žiakov. Bezpečná škola, to si ešte povieme, opäť GDPR a zároveň máme aj kurzy pre riaditeľov leadership, asertivita, duševné zdravie, prevencia vyhorenia. No a uzavriem tento slajd kurzami, ktoré máme pre zamestnancov zariadení sociálnych služieb a zdravotníckych zariadení. Včera sme mali takýto istý hodinový webinár čisto pre
zamestnancov zariadení sociálnych služieb. Dnes to iba poviem v bodoch. Máme tu ich najväčšie výzvy, opäť sú komunikácia, ale pri práci s komplikovaným klientom alebo pacientom alebo rodinnými príslušníkmi, deeskalačné techniky, supervízia a duševné zdravie. Takže my tie kurzy vyrábame, vytvárame na základe skutočných reálnych potrieb, ktoré sme zozbierali vďaka tomu, že realizujeme tie kurzy priamo z praxe od zamestnancov. Pani Jarmila, ak nás počúvate tak aktívne, tak povedzte mi, ktoré z týchto kurzov sú pre vás také relevantné? Asi nás nepočuje. Počujete? Aha, dobre. Najviac evokuje. Dobre, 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 ďakujem veľmi pekne. Idem teda ďalej. Tá hlavná téma, ktorú som vybrala, ja som si ju tu presunula, ako keby som vedela, pritom som nevedela, že prídete práve vy. Tú prvú tému, ktorú sme dali do tejto prezentácie, do tohto webinára, je bezpečnosť a prevencia kriminality na školách. Hej. Zameriavame sa však na všetky mäkké ciele. Školy, úrady, knižnice, kultúrne a zdravotné strediska. Keďže sa bavíme o mládeži, ja vám vysvetlím, čo a ako vzdelávame v školách. Tam vzdelávame program Bezpečná škola a bezpečná rodina. A toto je taký všeobecný obsah vzdelávania. Tento obsah sa vmestí do 8-hodinového jednodňového kurzu a je zameraný tak, že je tu poprepájaná teória s praxou, s tréningou krízových a rizikových situácií. Takže už podľa toho, že či sme v škole, dajme tomu, že sme napríklad v škole, prídu naši špecialisti prevencie kriminality, sú to lektori, ktorí trénujú s tými účastníkmi, s tými pedagógmi. Napríklad, ako reagovať, keď máme cudziu podozrivú osobu v budove. Ako reagovať, keď máme agresívneho rodiča. Čo robiť s agresívnou skupinkou, so šikanujúcou skupinkou. Áno. Riešime bombovú hrozbu, požiar, áno. Trénuje sa, ako správne evakuovať zamestnancov a klientov, ale aj invakuácia, áno, to málo kto pozná ten pojem, to je zase, že bežíme dovnútra, nie bežíme von, ale invakuácia, bežíme dovnútra. Napríklad, keď je ozbrojený útočník. Hej. Toto sa napríklad stalo aj na jednej z tých pražských univerzít. Oni tam celý čas trénovali evakuáciu v prípade požiaru. Hej. No a keď im tam prišiel ozbrojený útočník, oni mali natrénovanú všetci, aj študenti, evakuáciu v prípade požiaru, no tak oni všetci vybehli von na školský dvor, no a on ich tam postrieľal. Hej. Takže úplne zle nastavená taktika. Mali utekať dovnútra a skryť sa, zabarikadovať. Takže toto riešime na tých kurzoch a samozrejme riešime protokol uteč, skry sa, bojuj. Robíme to tak, aby to tí pedagógovia potom mohli naučiť tie deti, tých žiakov, študentov. Samozrejme, že celým kurzom je popredkávaná aj psychológia, hej, pretože my rátame s tým, že ozbrojený útočník nie je úplne zdravý. Hej. Že či už sú to šikanujúci, alebo obeť, alebo bývalá obeť šikany, ktorá sa veľmi často radikalizuje a podobne. Takže opäť tam trénujeme asertívnu krízovú komunikáciu, deeskaláciu konfliktov, ale aj viktimológiu, prácu s obeťami. Ako iste viete, či je to v školách, či je to v zdravotníckych zariadeniach, sú to práve ženy, ktoré tam vo veľkej miere všade pracujú a preto tie kurzy naše sú zamerané v prvom rade na taktiku, hej, rozmyslím si, dvakrát merám, hej, kým niečo spravím
a na komunikáciu. To už je to posledné, keď sa musíme trénovať fakt, že chmaty a sebaobranu. My zo všetkých síl sa snažíme vštepiť tým účastníčkam väčšinou tých kurzov, že najlepšia prevencia je komunikácia. Upokojujúca, láskavá, hrám to s tým agresorom psychotickým, hrám to s ním dokonca, len nech pre Boha fyzicky nikomu neublíži. Takže dbáme na tú taktiku boja, áno, lebo keď je o 20, o 30 kg ťažší chlap, ako ste vy, on nemá problém s vami. Hej? Akokoľvek ste šikovná, proste je to chlap. Takže sme takí reálni v tomto a naozaj, že nerobíme žiadne také agresivity alebo vykriky alebo niečo, čo by mohlo spôsobiť tým účastníkom kurzov nejakú traumu alebo strach. Hej. Skôr si užívajú tie kurzy, je to pre nich zábavné, je to pre nich inšpiratívne, veď uvidíte sama v recenziách. Takže je to zážitkové vzdelávanie, sú tam modelové hry, a je tam veľmi veľa reflexie a uvedomovanie si vlastnej zodpovednosti. Lebo v kolektívoch to často tak máme, že keď sú zodpovední všetci, nie je zodpovedný ani jeden. A potom príde k nešťastiu, lebo všetci sa len prizerali, nikto nič nespravil. Takže týmto programom sprevádzajú naši špecializovaní lektori, ktorí už sú jedni z prvých 18 absolventov špecialistov prevencie kriminality a protispoločenskej činnosti. Tento kurz absolvovali na ministerstve vnútra. Bol to niekoľkomesačný kurz a samozrejme sú to aktívne pôsobiaci členovia policajného zboru so zameraním na prevenciu kriminality. Čo môžem ale o nich povedať, sú to ľudia s obrovským srdcom. Toto je napríklad naša lektorka Aniko Mesarošová, ktorá miluje deti a miluje starých ľudí. Hej. A proste všetko to, čo z toho tvrdého sveta polície sa ako na ňu aj nalepí, aj musí zvládať. Potom o to viac lásky rozdáva všade tam, kde môže šíriť prevenciu. Toto je jej manžel, pán Mesaroš, takisto pôsobiaci člen v policajnom vzore, takisto vyškolený špecialista prevencie kriminality, je však zameraný na vyjednávanie, krízovú komunikáciu a čo skoro bude mať už absolvovanú aj dôstojnícku školu. Takže tiež je veľmi fokusovaný na verbálnu deeskaláciu, šetrnú sebaobranu, ale aj na sebaobranu zachraňujúcu život v komunitách. Naši účastníci kurzov ho milujú práve preto, že zdieľa s nimi reálne informácie, ako samozrejme, že nepovie odkiaľ, hej, ale proste zážitky zo zásahov, hej, čo sa dialo, je to veľmi interaktívne. No a tu máte napríklad fotografie. Vidíte tohto nášho lektora, práve o ktorom hovorím, vľavo hore na fotografii. Pán učiteľ v jednej škole v lete, to bolo ešte, si doniesol vlastnú zbraň, vidíte tu puškou na ňo mierí, a teda dostal ho do situácie, kedy mu fakt pán lektor ukázal, ako správne reagovať. Bolo to nepripravené, bolo to veľmi, veľmi autentické a všetci z toho mali taký dobrý zážitok. V ďalších fotografiách vidíte, že trénuje sa zabarikádovanie, pokiaľ je aktívny útočník v budove školy. Trénuje sa deeskalácia konfliktu vpravo dole. Vidíte tu našu lektorku. Vidíte ju zozadu od chrbta, pretože ona je prezlečená za študentku. Hej. Takže my sa naozaj tie situácie snažíme robiť čo najreálnejšie, aby sa tým ľuďom dostalo aj na jazyk tie správne slová, ako uzemniť toho človeka, ako si nedať skákať po hlave, ale ako ho aj láskavo a úctivo upokojiť, pretože môže byť nebezpečný. Takže tuto naša Aniko, lektorka, hrá agresívnu drzú študentku, no a na pravej strane vidíte, že tam sme trénovali únik, evakuáciu zo školy. Predstavte si, že len ten únik sme trénovali 3-krát, pretože obsahoval veľa chýb. Hej? No, nebudem prezrádzať, ale keď ľudia nevedia, ako unikať, tak unikajú veľmi nebezpečne
Nie len, že sa im mohlo niečo stať, ale keby tam bol naozaj aktívny útočník, tak ich má všetkých krásne na dlani. Tak ako v tom Česku, bohužiaľ. Takže vidíte, že sú tie kurzy naozaj také pohybové, akčné, ale plné úsmevu. No, bezpečnosť a prevencia kriminality je teda určená nielen pre školy a pedagogických zamestnancov, ale aj pre zamestnancov úradov a inštitúcií verejného sektora. Najmä na odboroch sociálnych služieb stretávame sa tam so zamestnankyňami, ktoré majú problém s nespracnými príslušníkmi komunít, majú napríklad pridružené azylové domy k mestským úradom. V azylových domoch školíme prevenciu kriminality, úrady práce a tak ďalej. V tých školách zase túto bezpečnú školu máme aj ako inovačné vzdelávanie v rozsahu 50 hodín, takže tí účastníci kurzov, väčšinou pedagógovia si potom môžu prilepšiť k platu o 3%. No a zamestnanci zariadení sociálnych služieb a zdravotníckych zariadení, tam hlavne to sú tie psychiatrie, klienti, keď sú psychotickí, majú drogové závislosti, sú v reedukačných centrách pre deti a rodiny, všade tam si nás objednávajú. Okrem toho máme takú novinku, ktorá vzišla priamo z dopytov tých jednotlivých riaditeľov inštitúcií, väčšinou škôl, keď oni videli, že školia ich skutoční odborníci, začali ich požiadávať, alebo nás, tých našich odborníkov, či by im nedali nejaké bezpečnostné odporúčania na ich konkrétny objekt školy, budovy a podobne. Takže momentálne robíme už aj to, že nie je len o objekty školy, ale akýkoľvek objekt mäkkých cieľov. Títo naši špecialisti majú na to normálne pečiatku a majú oprávnenie vykonávať analýzu aktuálneho bezpečnostného stavu. Áno, takže robia analýzu fyzických vstupov a výstupov budov, analýzu pohybu a koncentrácie osôb, áno, analýzu ľahko preniknuteľných zraniteľných miest, analýzu existujúcich bezpečnostných opatrení, ale aj analýzu rizik a scenárov v ohrození. Takže výsledkom je vysoko špecializovaný dokument s odporúčaniami a spätnou väzbou pre klienta. Už je potom na tom vedení tej inštitúcie, že čo s tým dokumentom ďalej spraví, ale minimálne si splnil povinnosť ako zodpovedná osoba vykonávať opatrenia voči prevencii kriminality. Tak, čo sa týka tej bezpečnosti a prevencie kriminality na školách, my máme samozrejme aj výsledky. Taký jeden veľký konzistentný projekt sme robili ešte minulý rok, 2025, na 31 stredných školách v Nitrianskom kraji, kde sme vyškolili spolu s partnermi viac ako 620 pedagógov a tým pádom sme naozaj získali veľmi cenné rady, informácie a hlavne spätné väzby a recenzie, ktoré čoskoro uvidíte. Takže ak vás zaujíma to, čo sa školí počas toho 50-hodinového vzdelávania, vidíte na tomto slajde, okrem teda priamo tých tréningov v krízových rizikových situácií, tu máme tréning efektívnej komunikácie, digitálnu gramotnosť, pretože online bezpečnosť a kyberšikana sú obrovské živé témy. Áno, napríklad dospelí nepoznajú skryté významy emojis, dark web, darkstagram, čo je to sexting alebo grooming. Takže počas tých 50 hodín máme čas prejsť všetkým aj duševným zdravím a pôvodom tých rôznych radikalizujúcich sa detí, čo sa deje v ich hlavách. No a tu sú recenzie, takže to sú vaše slova a naše inšpirácie. Takže tu máme napríklad, kurz bol výborný, 5 hviezdičiek, rado to zvládol na jednotku. Mám teraz nový pohľad na krízové situácie. Áno. Agnes, Naď, ďakujem veľmi pekne za vzdelávanie. Bolo to zaujímavé a hlavne praktické, čo vieme využiť. Takže vidíte, že
je dôležité naozaj si aj pozrieť naše recenzie. Ja vám teraz ukážem link, na ktorom si viete prečítať všetky naše recenzie a dám vám ho do chatu. Takže počkáme chvíľočku, nech sa to načíta. Keď aj vy počkáte, keď vy si sami otvoríte stránku, tak sa vám takto načíta sieť Google a EFC Akadémia. A tu keď si kliknete napríklad najnovšie hodnotenia, tak tu vidíte najnovšie. Máme dokopy aktuálne 140 recenzií. Takže ja vám teraz tento link zazdielam do chatu, aby som vás tu nezdržovala, ale aby ste si sami mohli prečítať o tom, čo o nás hovoria naši klienti. Tak, digitálne zručnosti a umelá inteligencia. Toto je ďalšia téma. Chcel by sa niekto k tej predchádzajúcej téme bezpečná škola alebo prevencia kriminality niečo spýtať? Kľudne mi môžete dať otázku do chatu alebo si zapnúť mikrofón a niečo sa spýtať. Ak teda nie, ideme ďalej. Digitálne zručnosti a umelá inteligencia. Toto je téma, ktorú zase vzdelávajú úplne iní špecialisti a odborníci. A pre potreby verejnej správy sme vytvorili taký celkom živý zoznam kurzov, ktorý sa veľmi rýchlo mení, pretože aj digitálna doba prináša zmeny a novinky veľmi rýchlo. O čo nás ale najviac žiadajú sú základné kurzy na používanie umelej inteligencie, tak, aby uľahčila dennodennú prácu, tok pracovných dokumentov a aby pomohla tá umelá inteligencia zamestnancom sa lepšie sústrediť a odbúrať, odbremeniť od zamestnancov robenie rôznych repetitívnych opakujúcich sa úloh. Takže my sme vytvorili program, kde vzdelávame alebo školíme 4 najpodstatnejšie softvery umelej inteligencie. Keď viete používať tieto, alebo aspoň 2 z nich, tak extrémne sa vám zjednoduší život, hej? V práci, aj doma. Takže máme tu ChatGPT, Copilot, Notebook LM a Perplexity. Áno. Ja osobne používam ChatGPT a Notebook LM. Prečo? Notebook LM používam najmä, keď potrebujem exaktné informácie vytiahnuť z rôznych dokumentov. Hej. Dajme tomu, že mám zákon o vzdelávaní dospelých, je strašne dlhý a teraz ja potrebujem z neho zistiť jednu vec, nejakú otázku. Tak ja si ten zákon stiahnem, dám ho do Notebook LM, umelá inteligencia ho za mňa prečíta a ja mu dám už len otázku, na čo sa potrebujem spýtať a on mi presne ako právnik odpovie. Prečo to nerobím s chatom GPT? Pretože chat GPT si pri takých exaktných úlohách rád vymýšľa. Takže častokrát sa užívateľom stáva, že keď chceme exaktne vyňatok zo zákona, ktorý mi presne hovorí, čo môžem, čo nemôžem, ChatGPT si niekedy vymyslí úplné rozprávky, ale Notebook LM si ťahá informácie len z tých zdrojov, ktoré mu poskytnete a nie z celého internetu. Takže napríklad to je dôvod, prečo ChatGPT nie je na všetko vhodný. Ale samozrejme máme aj štandardné kurzy, ktoré vzdelávame verejnú správu a je to, ako efektívne plánovať a byť produktívny s umelou inteligenciou, potom Microsoft 365, Office 365, máme 7 úrovní Excelu, kde vlastne úplne od začiatočníkov až po expertov vzdelávame. Potom sa zameriavame, samozrejme máme aj online marketing pre mesta a obce, tvorbu web stránok, aby ste opäť nemuseli platiť externých dodávateľov webu, vieme to naučiť vašich zamestnancov a tiež máme špecialistku na ochranu osobných údajov svojpomocne pre verejnú správu. Takže, ako som už hovorila, že
plánovanie a produktivita s umelou inteligenciou nie je čisto len hard skill o tom, že vás naučíme kliknite sem, kliknite tam. Je to o učení sa rozmýšľať. Naozaj, že umelá inteligencia nie je Google. Áno. Čím inteligentnejšiu otázku mu dám, tým lepšiu odpoveď dostanem. Áno. Preto my sa učíme na tých kurzoch nie len klikať, čo kde nahrám, ale učíme sa komunikovať a pristupovať k tomu nástrojov umelej inteligencie ako k nášmu asistentovi. Áno? Takže čím lepšie sa s ním komunikujem, tým sa on najlepšie naučí a o to lepšie odpovede vám dáva. Hej? Takže časom, napríklad keď používate umelú inteligenciu 2-3 týždne, tak vidíte to zlepšenie, že on vám naozaj odpovedá relevantnejšie a tie odpovede vám naozaj uľahčujú prácu a navigujú vás v tých vašich činnostiach. Naši špecializovaní lektori sú dvaja. Jeden z nich je Sebastian Scott a druhý je Martin Daniš. Sú to jedni z najlepších lektorov, sú to ľudia z praxe. Častokrát sa ma pýtajú, že prečo nemajú, ľudia sa ma pýtajú, že a kde majú títo ľudia titul? No, títo naši lektori, oni si ani titul nestihli spraviť. Hej? Oni na vysokú školu ani nestihli ísť, pretože začali pracovať už vo veľmi mladom veku a začali zarábať. Hej? Začali tvoriť weby, tvoriť marketing. Dnes už školia umelú inteligenciu a pridružené kurzy, takže to je to, že vo verejnej správe častokrát ešte tie tituly potrebujeme a sú uznávané, ale niekedy je to tak, že tí najväčší odborníci na tú vysokú školu už nemali čas. A naučila ich prax. Takže obidvaja sú medzinárodne orientovaní. Sebastian má za sebou viac ako 100 úspešných IT projektov s klientmi od Európy, USA, cez Kanadu až po Austráliu. Toto je náš druhý lektor Martin Daniš. Je to majiteľ niekoľkých firiem v Českej republike a je zameraný na industriálne alebo priemyselné IT. Takže tiež vysokotechnicky zdatný človek a už, hoci je ešte na pohľad mladý, on už teraz má pocit, že chce odovzdávať vedomosti a chce robiť niečo pre spoločnosť, niečo dobré. Hej, takže vlastne, viete, popri ich príjmoch, toto je pre nich naozaj, že aktivita veľmi bohumilá a naozaj robia to tiež so srdcom, majú radi ľudí a chcú rozdávať vedomosti a uľahčiť život tou technológiou aj ďalším ľuďom, zamestnancom a tak ďalej. Takže pôsobenie v technologickom sektore s dôrazom na obchod, inovácie a technologický rozvoj. Takže máme za sebou teda digitálne zručnosti a umelú inteligenciu. Chcel by sa niekto niečo spýtať k tejto téme? Dobre, ideme ďalej. Ďalší z našich kurzov, ktorý sme vytvorili opäť ako jednu veľkú výzvu, je efektívna komunikácia, asertivita a nastavenie hraníc pri práci. To duševné zdravie budeme mať. Bavila som sa s pani Jarmilou, ktorá je na webinári, či nebojte sa, to duševné zdravie, dostaneme sa k tomu len ešte trošku ďalej. Prosím vás ešte o strpenie. Efektívna komunikácia a asertivita je však prepojená nádoba s duševným zdravím. A to je v každej jednej oblasti, či sme vo verejnej správe, či sme v zdravotníctve, v školách alebo u firiem. Obsahom vzdelávania v rámci tejto efektívnej komunikácie je naučíme sa komunikačné techniky, ako si zachovať profesionalitu, ale ako povedať nie slušne a jasne. Aby nás nevnímali, že sme agresívni, ale aby nás ani nikto nezneužíval. Ako povedať jasne nie
aby to bolo asertívne, profesionálne a rešpektované. Hej? Budeme sa učiť zvládať útočnú komunikáciu od iných osôb. Áno? Aké rôzne také možnosti má asertivita. Od tej láskavej, alebo spôsoby, od tej láskavej asertívnej komunikácie až po tú vyhraňujúcu. Áno? Takže budeme si hovoriť o typoch osobností. Pretože keď viem odhadnúť typ osobností, tak viem sa veľmi ľahko na ňo naladiť a viem s ním komunikovať na jeho úrovni a jednoducho neminiete si toľko energie. Takže typy osobností a ich konfliktné vzorce správania. Potom si povieme o 30 znakoch manipulátorov. Toto je téma, ktorú chcú od nás vždy. Najprv sme ju mali ako bonus, ale už sme ju zaradili do samotného tela toho kurzu, pretože v každom kolektíve, v každom zariadení, kdekoľvek sme, sa nájde nejaký manipulátor. A teraz tí účastníci kurzu vlastne sa na ňom učia. Ako on samozrejme častokrát nevie, že to je on, ale veľmi inteligentne si to tam zovšeobecníme a potom už tí účastníci kurzu vedia, čo majú s tými odporúčaniami robiť. No a potom sa bavíme a školíme o komunikácii, bezpečnosti a deeskalácii v nebezpečných situáciách. Áno. Napríklad bola som vo firme, ktorá je slovenská, niečo ako Veolia, slovenská autobusová doprava, hej, ale bola to iná firma, zameraná na mestskú autobusovú dopravu a zamestnanci tej centrály tam majú napríklad veľký problém so šoférmi. Prečo? Pretože šoféri sa hádajú, sú agresívni. Ich najväčší problém je, prečo práve ja musím začínať o 3:50 ráno a kedy mi príde vyplata. Áno? To sú napríklad ich najväčšie konfliktné situácie medzi dispečermi a šoférmi autobusov. Takže tam sme sa veľa trénovali komunikáciu, bezpečnosť a predstavte si, že oni tie kancelárie majú tak, že nábytok v kanceláriách sú zároveň fyzické bariéry. A to sa bavíme o šoféroch, ktorí bežne vozia ľudí. To sa bavíme o príčetných, zdravých ľuďoch. Napriek tomu v dnešnej dobe sa tí ľudia niekedy správajú tak agresívne, že v bežnej firme, kde by ste to nečakali, majú kancelársky nábytok ako fyzické bariéry bezpečnostného charakteru. Zaujímavé. Takže efektívna komunikácia, asertivita a nastavenie hraníc pri práci. Hej. Je to na to, aby ste sa nenechali viac využívať, aby ste sa naučili povedať nie slušne a jasne, aby ste si poradili s komplikovanými kolegami, klientmi alebo rodinnými príslušníkmi a podobne. Pre školy opäť efektívnu komunikáciu spojenú s duševným zdravím máme pre školy aj ako inovačné vzdelávanie. Takže opäť to je 50-hodinový kurz, kde získajú 3% platu. No a pre zamestnancov zariadení sociálnych služieb máme akreditované kurzy zamerané na efektívnu komunikáciu, deeskaláciu, duševné zdravie a self-care a sú akreditované Slovenskou komorou psychológov. Tak, no a teraz verím, že pani Jarmila je stále s nami, ale aj ostatní, pretože už konečne sa pristupujeme k tomu kurzu duševné zdravie a prevencia vyhorenia. Najväčším takým problémom je stres. Áno, stres, ktorý prináša táto doba, stres, ktorý nevieme ovládať, stres, ktorý jednoducho je v každodennej našej praxi až tak, že sme si naň zvykli. A to je bohužiaľ nezdravé a dlhodobo veľmi neprosperujúce organizmu, pretože sa z neho vzniká chronický stres. Takže v tomto vzdelávaní na duševné zdravie si povieme o tom, prečo aj antropológia stresu alebo história stresu, prečo stres máme, prečo sa ho vlastne zažívame a dokonca na čo je dobrý a na čo bol dobrý v minulosti.
Budeme si hovoriť o tom, že v dnešnej dobe netrpíme až tak fyzickým vyčerpaním, ale oveľa viac psychickým. Áno, nekopeme na roli, ale psychicky sa unavujeme, vyčerpávame oveľa viac. A aké rôzne fázy môže mať vyhorenie. Na tých našich kurzoch častokrát počúvame aj výpovede samotných účastníkov, ktorí sa rozhodnú, že sa priznajú, že prešli fázou vyhorenia. A je to veľmi inšpiratívne počúvať a vidieť tých ľudí, keď sa z toho dostali, akí sú mentálne posunutí, silní a už ich len tak niečo nezlomí. Ďalej, emocionálna inteligencia a zvládanie stresu pedagógov. Hej. V prípade, že sme v škole, tak je ten kurz zameraný na pedagógov. Potom si hovoríme o tom, čo je a čo nie je self-care. Čo je to starostlivosť o seba? Hej. A čo je taká mylná starostlivosť o seba. Áno, že idem cez víkend na pol deci a prídem ráno, to v skutočnosti nie je starostlivosť o seba. Hej, hoci to niekto urobí rád, starostlivosť o seba je niečo celkom iné. Takže zároveň si povieme aj o tom, kde má pomáhanie svoje hranice. Lebo hlavne v pomáhajúcich profesiách zdravotníci, opatrovateľky alebo aj pedagógovia niekedy sa tým pomáhaním úplne vyčerpajú a aj tak nepomohli veci. Hej. Takže pomáhanie tiež má svoje hranice a budeme si o tom bližšie hovoriť. A ide nám tu o to, aby si tí zamestnanci hlavne uvedomili, kde sú ich hranice. A máme tu bonus. Počas celého tohto kurzu vás lektori sprevádzajú tvorbou vlastného antistresového manuálu, ktorý si vy aj vytvoríte, aj odnesiete domov. Je to veľmi osobná záležitosť a teda to je aj dôkaz toho, že tí naši lektori sú vlastne takí vaši sprievodcovia. Áno, na tých kurzoch pracujete vy alebo vaši zamestnanci. Tam je veľmi veľa aktivít. Nie je to také ako cez webinár, že 60 minút tu vedie monológ, ale práve naopak. Tu vidíte už usmiaté tváre aj konkrétne názvy našich klientov. Takže tu som napríklad ja, väčšinou na fotkách som ja. Hej. Som si tak dovolila dať seba do prezentácie, lebo tých fotiek mám najviac. Napríklad nemocnica Agel Nové Zámky, detská psychiatrická liečebňa Hráň, zariadenie sociálnych služieb Nezábudka Senec, správa zariadení sociálnych služieb v Nitre, áno, tuto dole, toto bude tiež nejaké zariadenie sociálnych služieb vpravo dole. Takže vidíte, že tie kurzy, vidíte tú nástenku radosti, ktorú niektorí účastníci držia v rukách. To je ďalší taký výstup, ktorý zostáva tým účastníkom. Vidíte tie usmiaté tváre spokojných účastníkov a tu vy vidíte trošku aj v akcii, keď mali pohybovú aktivitu. Tiež som školila pre sieť nemocníc Agel. To boli hlavné sestry z celej siete nemocníc po celom Slovensku. Stretli sme sa v Bratislave, na Ventúrskej a podobne. Takže vidíte, že tých účastníkov vieme naozaj upútať a toto je teda niečo o nás. Tieto kurzy zamerané na duševné zdravie, ako aj na komunikáciu školy nie len ja som teda na fotke vľavo, ale aj naša kolegynka Zuzana Rídziová. Čo sa týka našej kolegyne, je to certifikovaná lektorka, koučka osobného rozvoja a pochádza z korporátnej alebo firemnej sféry. Preto vie nazdieľať veľmi veľa vynikajúcich pohľadov a náhľadov na duševné zdravie z pohľadu ženy, ktorá dlhé roky pracovala na kanadskom korporátnom trhu, čelila sama extrémnemu pracovnému tlaku a záťaži a preto vie veľmi empaticky, ale aj zo skúseností školiť tento kurz a poradiť účastníkom. Ja som teda naľavo, mám 10 rokov skúseností z riadenia EFC Akadémie, a tiež som lektorovala na Slovensku, v Amerike aj Ázii a tiež som certifikovaná lektorka v Asociácii lektorov a kariérnych poradcov. Takže
ten kurz Duševné zdravie a prevencia vyhorenia. Pokiaľ ste zamestnanci úradov, je to pre vás, zlepší sa pohoda v tíme, zefektívni sa výkon činnosti, zníži sa váš stres o 50%, tak toto máme z nášho prieskumu po kurze, keď posielame formulár, dotazník niekoľko dní po kurze, tak teda hovoria, že o 50% sa im znížil stres. Ak myslíte na zamestnancov škôl, inovačné vzdelávanie 3% zo mzdy, aktualizačné vzdelávanie, duševné zdravie, prevencia vyhorenia ho má. Zamestnanci zariadení sociálnych služieb akreditované opäť Slovenskou komorou psychológov, pre nich to je relevantné. Chcem ešte pripomenúť, že celé vzdelávanie, ktoré sa týka škôl, budeme robiť zajtra. O takomto istom čase, o 14:00, budem hovoriť o možnostiach vzdelávania pre školy. Pokiaľ by ste chceli o tejto informácii dať vedieť nejakým svojim školám, len nám napíšte a my tej danej škole pošleme pozvánku. Máme prihlásených už viac ako 380 účastníkov, preto to budeme robiť pravdepodobne cez YouTube livestream, pretože Google Meet kapacita je len 100 ľudí. Takže najväčší záujem je teda zo strany škôl. No a tu už vidíte vaše slova a naše inšpirácie, opäť recenzie. Absolvovala som kurz duševného zdravia, ktorý hodnotím ako veľmi profesionálny, s aktuálnymi témami a veľa dobrých rád a postupov, ktoré určite uplatním v praxi. Áno? Kurz duševného zdravia prebiehal vo veľmi príjemnej atmosfére. Vľavo dole je veľmi zaujímavá recenzia. Upriamím vašu pozornosť. 5 hviezdičiek. Ďakujem veľmi pekne. Všetko je veľmi užitočné. Vstúpila som si do seba a v rámci self-care som si začala dávať do poriadku zanedbaných lekárov. To je prvý krok. Lektorka je veľmi erudovaná a príjemná. Celkové hodnotím prínos vzdelávania vysoko. Táto recenzia ma špeciálne nás potešila, pretože pani spravila rozhodnutie. Ide sa starať o seba a prvé, čo spraví, dá do poriadku zanedbaných lekárov. My sme nadšení, keď tie kurzy majú takýto dopad na ľudský život. Preto to robíme. Takže preklik. No a tu máme už len, toto myslím, že je už posledný kurz, už vás nebudem viac zdržovať. Prirodzená autorita pre vedúcich pracovníkov. Opäť tento kurz vznikol práve na podnet a dotazy riaditeľov škôl. Ale samozrejme tento kurz my vieme prispôsobiť aj pre vedenie úradov a inštitúcií, zariadení sociálnych služieb a podobne. Takže ten obsah tém, bavíme sa o tom, aké sú najväčšie výzvy vedúcich pracovníkov. Účastníci kurzu si robia aj taký vlastný sebaevaluačný formulár, kde si píšu svoje vlastné výzvy. Porovnávame si rolu lídra v 85. a 2025. No už teda teraz v 6. Tá rola lídra je to veľmi zaujímavá téma, lebo hoci za socializmu bolo postavenie lídra iné, veľmi veľa vecí sa opakuje. Ne? Takže je to veľmi zaujímavá téma na porovnávanie. Máme tu prípadové štúdie, byť obľúbená alebo správna v roli riaditeľky napríklad. Učíme sa o tom, aké sú štýly vedenia. Áno, máme 7 hlavných štýlov vedenia. Odporúčané je používať efektívne aspoň 3, nie 1, 3. Hlavné princípy lídra 21. storočia a najväčšie pochybenia lídrov. Takže opäť prepájame s praxou, učíme sa z chýb iných ľudí. Nechceme robiť my chyby, ale ak ich už spravíme, tak chyba neznamená koniec sveta. Ne? Nastavenie hraníc v tíme, to už opäť prepájame s komunikáciou, 5 zásad asertívnej komunikácie, aktívne počúvanie, plus bonus získajú účastníci taký veľmi pekný farebný PDF materiál, vytlačený
ako si získať dôveru každej generácie. A sú tam rozpísané vlastne hlavné črty ľudí od generácie baby boomers, generácia X, generácia Y, generácia Z. Hej, generácia Z to sú už dnešní 20-roční ľudia a dokonca už aj nastávajúca generácia alfa. To sú zatiaľ deti, základné, stredné školy, ale čo skoro už prídu do pracovného procesu o pár rokov. Takže to už je generácia alfa. A toto sú tie pracovné listy, o ktorých hovorím. Vidíte, mám ich aj tu. Hej? Takže napríklad tu vpravo. Boomers, generácia X, mileniáli, generácia Z. Ako si získať ich dôveru, čo potrebujú od lídra, ako najlepšie komunikujú, čo prinášajú do tímu, čo očakávajú v práci. Hej? Tak si napríklad porovnajte. Človek, ktorý bol narodený medzi 1946 a 1964, očakáva v práci rešpekt, tradičné odmeny a stabilitu. Namiesto toho generácia Z 1997 až 2012 očakáva v práci hybridnú prácu, starostlivosť o duševné zdravie a inovácie. Ano? Takže sú toto materiály, ktoré sú fakt vysoko hodnotné a sú súčasťou nášho kurzu Duševné zdravie a prevencia vyhorenia. Opäť recenzie. Ďakujeme veľmi pekne, školenie bolo veľmi užitočné, riešili sme modulové situácie, ktoré sme aj všetci zažili. Pani lektorka bola profesionálna, milá, vzbudzovala rešpekt. Bolo to úžasné, ďakujeme, výborná prednáška. Takže preto vás vyzývam, že keď máte záujem, pozrite si sami link na všetky hodnotenia, ktoré máte v čete, aby ste mi verili, že všetky recenzie máme 5-hviezdičkové, že nevybrali sme len tie dobré, ale fakt, že Google je nastavený tak, že my keď dostaneme recenziu, my ju nevieme vymazať, zmeniť ani nič s ňou robiť. Ne? Takže naozaj sme preto hrdí, že na Google máme takéto dobré spätné väzby od účastníkov našich kurzov. No a tu máme ďalšie fotografie, vidíte tu vľavo hore, ak vidíte ten nadpis, prirodzená autorita pri vedení školy. To sme školili riaditeľov bratislavských základných škôl napríklad. Vpravo dole tiež sme v nejakej základnej škole pravdepodobne. Takže, no aha, ešte tu máme, ešte ste tu, ešte ma vnímate? Dobre, super, ďakujem za rýchlu odpoveď. Ešte tu máme kurz, ktorý je dôležitý a chcem vám o ňom aspoň povedať. Je tu finančná gramotnosť aj pre žiakov, aj pre pedagógov. Keďže viem, že vy ste sa prihlásili na webinár Verejná správa, takže ja to len prebehnem. V prípade, že by ste mali záujem prepojiť nás napríklad s nejakou základnou alebo strednou školou. My vzdelávame tú finančnú gramotnosť už od roku, takto vám to sem dám, už od roku 2021. My sme vytvorili najprv workshopy. Moje prvé peniaze, naše peniaze a hodnoty, biznis a peniaze, mladý podnikateľ a mladý investor. Toto vzdelávame deti a žiakov priamo na školách, prídu naši lektori a vzdelávajú ich formou workshopov. Napríklad máme veľmi pekný projekt Týždeň finančnej gramotnosti v meste Partizánske, kde každý rok v novembri vzdelávame všetky základné školy tretiačikov. Áno? V programe Moje prvé peniaze. Ale teda dá sa, tí žiaci môžu samozrejme pokračovať, postupovať z jedného programu, ktorý absolvujú, idú do ďalšieho a tým počas svojej školskej dochádzky absolvujú vlastne celých 5 programov finančnej gramotnosti a vtedy môžeme povedať, že fakt sú pripravení na zvládanie finančných operácií primerane k veku, ale už sú informovaní a edukovaní. My totiž veríme, že sme presvedčení, že finančná gramotnosť je predmet, ktorý sa má učiť od dňa, kedy si dieťa vie kúpiť v bufete desiatu. Ano?
pokiaľ si vie toto kúpiť, tak je pripravený sa učiť aj o peniazoch. Nemalo by to byť tabu a nemalo by to byť téma, až keď vyrastú. Lebo spotrebiteľmi sa stávajú oveľa skôr. Takže to sú workshopy priamo pre deti. Keďže my sme tieto deti školili veľmi veľa, dovolili sme si vytvoriť aj program finančného vzdelávania pre pedagógov. My teraz máme inovačné vzdelávanie pre pedagógov, kde pedagógov učíme alebo snažíme sa ich inšpirovať, ako moderne, pútavo a efektívne vzdelávať tú finančnú gramotnosť. Áno? Napríklad, ako vysvetlíte infláciu 8-ročnému dieťaťu. Áno? Máme tam také techniky, proste také hravé, milé prístupy, ktoré sú plné aha momentov. A vidíme na tom aj to, že samotní pedagógovia si zvyšujú svoju osobnú finančnú gramotnosť. Takto. My keď sme vzdelávali tie workshopy, my sme v tých školách, ja osobne som ich vzdelávala a ich vzdelávam. My sme zistili, že neexistujú poriadne ani vzdelávacie pomôcky. Tak sme dali tu u nás v EFC Akadémii hlavy dokopy a vytvorili sme stolovú hru v Reckove. Možno mnohí ste už možno o nej aj počuli, pretože fakt, že predáva sa, cez Vianoce sa aj predávalo strašne veľa a aj cez knihkupectva Martinus sa predáva. Takže je to naša autorská stolová hra, ktorá je zameraná na vzdelávanie vo finančnej gramotnosti, opäť láskavým, hravým a interaktívnym spôsobom. Tu nie je žiadna digitalizácia a my sme za to, že deti nemajú mať pred sebou obrazovky, takže je to kombinácia akoby Monopoly a človeče a je tu množstvo takých hravých finančných situácií priamo zo života, vďaka ktorým deti môžu peniaze nahrať alebo o ne prísť. Takže ak je táto informácia pre vás relevantná, opäť vám tu ukážem link na našu web stránku, kde nájdete informácie o hre, ale zároveň aj kontakt na nás, priamo na mňa. A čakajte, dávam to do chatu. Chat. Stolová hra v Reckove, takže môžete si na ňu kliknúť. Takže ako vidíte, to naše vzdelávanie v každej oblasti je veľmi komplexné. Čo sa týka finančného vzdelávania, vzdelávame teda priamo deti na workshopoch finančnej gramotnosti, ale aj druhý stupeň, aj stredné školy. Hej. Vzdelávame pedagógov a plus máme stolovú hru v Reckove, ktorú aj my sami používame ako vzdelávaciu pomôcku. A opäť najviac si ju kupujú do škôl. Takže finančná gramotnosť pre žiakov a pedagógov je skutočne aj niečím, je to napríklad pre primátorov a starostov je to niečo, čím sa naozaj tým rodičom ukážu, že fakt majú záujem o rozvoj tých detí moderne, efektívne, hravo a tak, aby to tie deti bavilo. Tu sú zase recenzie, opäť veľmi, veľmi pozitívne, všetko 5-hviezdičkové. V našej triede sme mali naozaj výnimočnú hodinu, ktorú viedli 2 šikovné a energické študentky. To máme aktuálne rozbehnutý jeden projekt v Čadci, rovesnícke vzdelávanie, kde študenti 3. a 4. ročníkov obchodnej akadémie vzdelávajú detičky v prvom stupni základných škôl v programe Moje prvé peniaze. Takže my tu v akadémii sme týchto stredoškolákov dobre na to pripravili, poskytli sme im všetky naše vzdelávacie materiály a oni teraz vlastne šíria tú našu vzdelávaciu metodiku a vďaka ním sa menia životy detí už od začiatku, už od malička, pretože nadobúdajú finančné vzdelanie včas. Takže to sú tie workshopy, Moje prvé peniaze, Naše peniaze hodnoty, Biznis a peniaze, Mladý podnikateľ, Mladý investor. No a to je teda za mňa všetko. Prosím vás, ešte otázka.
Čo si myslíte? Bol tento webinár pre vás relevantný? Tí, ktorí ste tu vydržali až do konca, fakt ma to zaujíma, že či tento webinár vám niečo priniesol. Ďakujem aj ja veľmi pekne, pani Jarmila, aj za vašu spätnú väzbu. Niekto ďalší by sa chcel vyjadriť? Bolo to pre vás relevantné, tento kurz? Dobre. Ak nie, tak ja ešte chvíľku nechám tento slajd na prezentácii. Môžete si tu buď naskenovať a dať nám recenziu, ale to teraz nemusíte. Môžete si tu zobrať na mňa kontakt 0911 221 300 alebo natalia.antosova@efc-akademia.sk. Záznam z tohto webináru vám pošleme do vašich e-mailových schránok, bude zverejnený na YouTube. Keby ste čokoľvek sa potrebovali k nemu vrátiť, tak v zázname si to nájdete. Budem rada, keď nás kontaktujete. V prípade, že sú tieto kurzy pre vás zaujímavé, relevantné, chcete vyskúšať, tak budem